keďže máme výnimočnú situáciu, tak bude aj výnimočné varenie. Škola varenia mojej mamy. Je to inspirácia pro ľudí z tých zásob, co doma nájdou. 10 minút. Poďme. Není potreba to kraje, to vlastne nájemno, môžeme si to nechať. Lebo sa ti nechce. V tomto prípade tá šupka obsahuje veľa živín. Toto je, že detský sen. Inak ja na to mám takej figl a neviem, jestli je tady párátko. Nepárej sa s tým. Keď máte doma polovičku, ktorá váha, či áno alebo nie, tak po takejto večeri je to viac menej jasné. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 18:00 na Jojke.